No kde máš těch svojich kamošov, čo? Čo? Zašitý někde v krikoch? Ale som tu sám, prisám. Ale vyzeráš nejako inak. Čo máš, nový účes? Ale nie. No tak potom čo? Nemám kolárik. Aha. A čo, si ho zabudol? Nie, nezabudol. Skončil som. Ako kňaz som skončil. Čože? A toto mi hovoríš len tak? Hej, šéfe! Šéfe! Dvě vodečky, požalosti. Dvě vodečky. Dá. Na to treba zapít. Podívej, já jsem v životě nebyl šťastnější. Takže konečně můžeš začat žít normální život jako každý člověk. A co, doteraz jsem ho nežil? No nie, nie. A čo tak naraz? Ne, nehovor mi, nehovor. To ta tvoja krásná upratovačka však. Ivana nie je upratovačka. Á, takže je to ona. Výborné. Áno, je to ona. Áno. Ľúbim ju. Počuj, ja som taký rád. Ja som tu rozplačený. Takže ja konečne budem možno aj dedo. No, možno, ale keby v tom nebol háčik, o ktorom ty samozrejme vieš. Aký? Ivana je vo vezení. No, takže keď som ti vyšiel v ústrety ja, tak by si mohol teraz v ústrety ty mne. Počkaj, to akože ty chceš, aby som sa udal? No tak ne, na toto zabudni. Nie, nezabudnem, dlžíš nám to a hlavne Ivane. Ale však áno, samozrejme. No. Škoda, že si mi to nepovedal skôr. Ja som ti to hovoril stokrát, ale nepočúval si ma. Počkaj, mám teraz rozbehnutý fantastický biznis s Ukrajincami. Naozaj je to skvelá príležitosť. Čo? Ty podnikáš na Ukrajine? No však ja ma poznáš. Ja neobsedím. No. Počkaj, sú v tom strašné prachy. No. Aspoň budeš mať na svadbu, nie? Áno, a na akú svadbu? Ivana je vo vezení. Ale však dobre, ale o pár mesiacov ju pustia. Pustili by ju hneď, keby si sa prihlásil. Tak toto ja neurobím. Pažlastá vodka. Ó, spasíba. Tak, na tvoj nový život.